V galérii Provinčný dom toho žilo detskými prácami. Žiaci najpopulárnejšieho výtvarného odboru základnej umeleckej školy Jana Melkoviča v Starej Ľubovni svoje dielka vystavovali po 16. krát počas podujatia Dní Jana Melkoviča. Tvoril som ťavu. Čo hovoria na to tvoji rodičia? Podporujú ťa v tom? Pochvália ma a sú šťastní. Toto je taká tvoja prvá výstava, alebo už si vystavovala aj predtým? Už veľakrát. Čo si maľoval? Anjela. A baví ťa maľovanie? Aj. Aj doma si napríklad maľuješ vo voľnom čase, a áno, tak čo najčastejšie maľuješ? Také najväčší. Olivia, ktorá má 15 rokov a základnú umeleckú školu končí, sa vďaka vzdelávaniu dostala k rôznym technikám. Monotypia, to je asi najkrajšia možno tá technika, a tieňovanie, keďže to je veľmi realistické, to je super. Takže dalo ti to veľa a určite to využiješ aj v ďalšom svojom živote. Hej, bola to super skúsenosť a vlastne aj akože kolektív som si dobre našla, kamarátsky kamarátov, a to dalo dobre do života, takže som veľmi rada za Zuzku. Žiakov pripravovali a odborne viedli počas celého školského roka pedagogičky Alexandra Pavlovská, Monika Šlampiaková a Andrea Kormoš. Dominovali práce na tému anieli, vesmír či príroda. Snažili sme sa o čo najväčšie spektrum prác. Máme asi 250 žiakov vo výtvarnom odbore, čiže naozaj veľa. Snažili sme sa čo najväčšiemu počtu z nich poskytnúť priestor. Viacero z vystavených prác sa vrátilo zo súťaží, niektoré však ešte nedorazili. Žiaci totiž školu reprezentovali veľmi úspešne počas celého školského roka aj v zahraničí. Mesto raz ročne po roku ako keby oceňuje a dosť akože sa to postupne redukovalo, aj sa teraz spájali športovci s kultúrou, takže veľmi veľa žiakov, ktorí naozaj mali ocenenia, sa k ním ako keby ani nedostali, takže sme sa snažili spraviť ešte také ako keby za školu poďakovanie za reprezentáciu. Umelecká rada na našej škole rozhodla, že každý žiak, ktorý v školskom roku dosiahne ocenenie na krajskej, celoslovenskej a medzinárodnej súťaži, dostane zvláštnu cenu Strom umenia Artum Artem, a tieto ceny by mali byť tradičné a mali by sa odovzdávať každý rok. Po odboroch budeme tie ceny dávať tým, ktorí nás reprezentovali. Viac ako 250 prác zaplnilo celú galériu a pozrieť si ich do 26. apríla prišli okrem samotných autorov aj ich rodičia, súrodenci, starí rodičia i spolužiaci.